Ahojte, vítame vás pri druhom dieli nášho podcastu. Mojím hlavným hosťom je opäť Tomáš. Ahojte, ahojte. A dneska budeme preberať komunitné otázky, ktoré 100 mládežníkov sme sa opýtali spôsobom. No čo sa nás pýtajú? Alebo áno, ideme. Aké sú tieto otázky? Hneď na to pôjdeme, ale Tomáš, ako si sa mal od posledného podcastu? Prebehlo to až moc rýchlo. Až nečakane rýchlo. No, ale inak celkom dobre. Každý deň niečo robíme. A si zoberme, že keby sme len naozaj o to 0,5% úvodzovkách lepším človekom, tak už sme niekde úplne inde. Áno, čiže snažíme sa každý, prepáč, že som ťa prerušil, povedz kľudne. Nie, kľudne dopovedz myšlienku. Ja len toľko, že proste keď snažím sa každý deň vyplniť na maximum, ten deň si rozložím tak, aby bolo dobre. Keď je svetlo, snažím sa byť vonku, snažím sa riešiť veci. Zároveň vieme veľmi dobre, keď ako sú otvorené úrady, že není sú otvorené úplne otvorené pre ľudí, ktorí majú aktivity celý deň. Čiže sa snažíš využiť možnosti cez deň, cez svetlo, ísť na úrady, ísť vybaviť veci, lebo sú do nejakej 2., 3., 4. Potom zároveň riešiš svoje veci, potom riešiš iné ďalšie veci, potom riešiš mládež, ale potom riešiš združenie, potom riešiš všetky ostatných dokopy, potom nakoniec seba, keď večer dojdeš o polnoci. Takže takto nejako fungujem ja a mňa to baví. To, čo robím, prepáč. Jasné. A ty ako sa máš, Miško? To je dôležité, aby ťa to bavilo. Ja sa mám dneska tiež veľmi dobre. Tiež to za mňa ubehlo veľmi rýchlo. To sa ani nedá popísať ako veľmi rýchlo. Asi podobne ako ty, že veľa vecí tam bolo naraz. Aj som riešil buď školu, alebo iné aktivity, ktoré sme mali v harmonograme, na práci. A tak. Ale konečne sa tu znovu vidíme. A môžeme sa pustiť do ďalšej diskusie, teda s tými komunitnými otázkami, ktorých sme sa pýtali študentov alebo iných mládežníkov, nazvieme ich tak, a mládeže a priateľov mládeže, samozrejme aj našich členov a kolegov. A začneme hneď prvou otázkou. Ovplyvnila vás práca s mládežníckym parlamentom nejakým spôsobom osobne alebo kariérne? Ak áno, ako? To sme riešili už minulý podcast, že vlastne mládežnícky parlament nám dokáže pomôcť aj osobne, hlavne osobne, ale aj kariérne. Ako to vnímaš ty? Za svoju osobnú stránku veci by som povedal, že mňa to veľmi ovplyvnilo a veľmi ma ovplyvnilo to v zmysle toho aj moje životné situácie, ktoré sa mi udiali okolo mňa, aj moje kariérne smerovania, možno čiastočne, ktoré aj ovplyvnilo táto činnosť. Ja ako dlhodobo, keď si predstavím svoju nástenku vízií spred 10-15 rokov, dobrých 10-15 rokov, a ja pár rokov dozadu som si ju reálne aj pozrel, ja som sa skoro rozplakal. Lebo videl som, čo som tam mal napísané. Nehovorím, že na tej nástenke bolo napísané presne to, čo robíme. Úplne, že ako do bodky. Ale myšlienka, ale aj dovolím si 70-80% vecí z toho, čo som tam napísal, sa nám reálne podarilo spraviť. Alebo robíme to, za čo som akože extrémne vďačný. To je možno to osobne. Čo sa týka akože pre komunitu a pre samotných ľudí, ktorí sa zúčastnia tejto aktivity, my tvoríme isté spoločenstvo, tvoríme tú komunitu pre či už skupiny ľudí, ale aj potom už pre tie všetky vekové kategórie a celé to spolunažívanie, či už v meste, či už v regióne, a potom možno aj keď pridáme len každý trošku ruku k dielu, tak už dokážeme spolu niečo viac vytvoriť. A minimálne už tu nie je ten narratív, že nič sa nedeje, nič nerobíme, a keď urobíme, tak nerobíme. Tak minimálne, keď chceš, môžeš, poď, ideme do toho spolu, dáme do toho maximum. Jasné, čiže každého môže ten parlament nejak podporiť osobne, kariérne a v rôznych spektrách. Áno, môže to určite im pomôcť v zamestnaní a tak to povieme. Keď si blbý, budeš blbý. Vieš, ako to neovplyvníme. Keď si není priebojný, my sa snažíme samozrejme naučiť ťa byť priebojný, ale keď není si, že nebudeš vôbec priebojný, tak ti nepomôže ani svetená voda. To ako, dobre, budeš to mať životopise, a čo?
Oni ťa zavolajú na pohovor, tí ľudia v konečnom dôsledku, alebo nejakým budeš mať ten know-how, hocičo, zavolajú ťa na pohovor, no keď sa nepresadíš, nepomôže ti ani svetená voda. Vieš, ale keď to vieš správne poňať, že to naozaj budeš vedieť, napríklad ako ty si sa stal potom predsedom, na základe aj toho, že si bol našim členom, na základe svojich nejakých skúseností, predností aj zadností, si sa rozhodol, že teda chceš byť predsedom, aj si nakoniec dostal, tak možno aj toto ti kvázi pomohlo na tej svojej strednej škole, čo si sa stal. Áno, to je dôležité doplniť, že predsedom na strednej škole. V prvom diele sme sa o tom rozprávali, tak tiež to malo určité kroky postupnosti, ktoré ťa možno k niečomu viedli. Alebo napríklad, poviem zase na tebe, potom dám príklad na mne. Príklad na tebe, viem, že sa venuješ rôznym iným aktivitám, aj viem, že aj brigáduješ, viem, že teraz brigáduješ celkom zaujímavé firme. Tiež možno ti pomohlo nejaké tie bodové, plusové body, minimálne pri komunikácii, minimálne pri tej práci s ľuďmi, v tej tvojom obore, čo sa venuješ, ti pomohlo dostať toto vysnívané povolanie, aktuálne samozrejme. Áno, určite. To napríklad, čo sa týka na mňa, tak tiež ja okrem iného sa venujem rôznym aktivitám, ale všetko, čomu sa venujem, je práca s ľuďmi. A minimálne tá práca s ľuďmi pre mňa mi pomohla, plus to chodenie v tých veciach, že nie si úplne taký, že len rozprávaš prázdnu slamu, ale naozaj sa tomu rozumieš, alebo chodíš, ako dobre, však vždy môže sa niečo nové naučiť, to o tom potom, ale ten základ máš a už na ňom buduješ a keď ideš a niekým sa bavíš na danú tému, tak nie si tam len do počtu, alebo len taký, že ale naozaj vieš hodnotne a fundovane posúdiť veci a prípadne sa k tomu vyjadriť. Hej, to ja tiež vnímam na sebe, zase dám ako seba príklad, že keď som začal chodiť do parlamentu, tak už len to, že som sa vystavoval tým ľuďom a tým ľudským interakciám, tak už to ma naučilo, nejak som sa prispôsobil. Sice to bola pre mňa ťažká zmena, lebo ja som bol predtým dosť introvertný človek, ale bola to pre mňa zmena k lepšiemu, tým, že teraz viem komunikovať aj s predsedami alebo so zástupcami iných parlamentov, buď školských alebo mestských, prípadne aj krajských parlamentov, alebo s vedením firmy. To rozhodne. Potom ešte už taký detail, vždy treba ako do budúcna, niekedy nemusíme mať ten jasný cieľ, veľakrát cesta je cieľ, ale keď už teda by som sa chcel dlhodobo venovať tejto mládežníckej politike a celkovo tým politikám ako takým, teraz nehovorím o politických stranách, hovorím o politikách, tak možno je zaujímavé sa potom orientovať, lebo toto je vlastne komunitná činnosť a komunitná činnosť v našej demokracii je práve aj to byť možno súčasťou niečo väčšieho, ďalšieho väčšieho. Čiže napríklad môžeš byť súčasťou mestského nejakého zastupiteľstva, čiže kvázi mestského parlamentu, veľkého parlamentu, ale stále je to malý parlament. Môžeš potom byť môžeš byť potom samosprávneho kraja súčasťou nejakého, či už poslanec, či už môže byť možno potom vo vyššej funkcii, alebo môže byť zamestnancom verejnej správy. Čiže toto sú všetko veci, do ktorých sa ty môžeš dostať aj vďaka tomuto mládežníckom parlamentu. Samozrejme, nie je to zaručené, všetko závisí od teba a čo si z toho zobereš, naopak nezobereš. Treba sa k tomu prebojovať jednoducho. Áno, ale možnosti dostaneš. Áno, možností je veľa, treba sa k ním dostať, samozrejme. Rozhodne. Ďalšia otázka. Budem za to platený? Nie. Dobrovoľníctvo v mládežníckom parlamente nie je platené, ale sú možnosti, kde sa dajú získať peniaze. Napríklad z európskych projektov alebo z projektov, ktoré ponúkajú rôzne organizácie. A tam sa platí aj človek, čo napíše ten projekt. Čiže z tých projektov, keď sa napíše ten projekt a schváli sa, tak môžu byť z toho nejaké peniaze aj pre toho, nazvime to, organizátora. Tomáš, chceš tomu niečo dodať? Áno, ale povedal si to veľmi dobre, čo sa týka projektovo a čo sa týka už keď si priamo v parlamente. Ale ísť do toho s tým, že chcem zarobiť na tom peniaze, takzvané love, a nemyslíme tým lásku, tak do toho by som nešiel. Lebo na tom nezarobíš peniaze. Dokážeš zarobiť sekundári alebo terciáli, že sa niečo naučíš sa skúsenosti a tie skúsenosti ďalej predáš. To áno, ale ísť do mládežníckeho parlamentu s tým, že chcem na tom zarobiť, toto nie je správna cesta. Jednak treba povedať A je to, že nemá právnu subjektivitu,
Sme poradný orgán primátora, väčšinou tak aj vzniknú tie parlamenty, a väčšinou sú aj iné modely, ale väčšinou takto vzniknú. Ale potom nemá tú právnu subjektivitu. To znamená, že keby si aj chcel s tým kvázi podnikať, nazvime to podnikanie, lebo na Slovensku sa nedefinuje nič iné. Buď nepodnikáš, alebo podnikáš. A podnikanie je to jedno, či si združenie, či si samostatno činno zárobková osoba, či si hento tamto, podnikáš. Takže čisto teoreticky aj zo združenia, keď máš združenie, už kvázi si podnikateľ, aj tak ťa vedú aj v banke. Čiže pokiaľ ale sa jedná o mládežnícky parlament ako taký, tam nepodnikáš, tam maximálne máš vyčlenený rozpočet, máš tam zároveň vyčlenený možno nejaký budget ako takých tých hodnôt spoločnosti, požičiam ti kultúrák, viem ti dať nejaké materiálno-technické zabezpečenie, viem a dokážem vybaviť nejaké firmy, ktoré mi dajú nejaké sponzoringy. Viem vybaviť nejaké od nich iné veci, alebo aj financie na tie aktivity, ale samotné fungovanie za účelom dosahovania zisku, lebo to je podnikanie a to je vlastne, že či dosiahnuť peniaze, jak si ty sa vyjadril, ísť do toho, tak to nie. Potom, aké modely existujú parlamentov, aké viem, že existujú modely, som sa stretol s modelom, kde napríklad predseda je platený. U nás to tak nie je. Zrovna u nás šali. Vo väčšine miest to tak nie je, ale stretol som sa s tým, že ten predseda, niekedy aj podpredseda, ale hlavne predseda, ktorý je kvázi istou formou tútor, istou formou niekto, kto tie deti neustále, mládež, lebo tu sa bavíme aj dorastajúca mládež sú deti, tak kto ich neustále motivuje, nabáda, hento tamto a už potom je to aj výhoda, ale zároveň aj zodpovednosť a zároveň máš ho tak zaháčkovaného toho predsedu, že no dobre, ale ja chcem od teba výstupy. Samozrejme, nedostáva milióny, to si treba povedať, dostane na základe možno dohody o brigádnickej činnosti, ale minimálne je to nejakou formou ohodnotené. A áno, tie projekty máš pravdu, väčšinou sa dostáva sa priebežne, keď facilituješ ten projekt, že ty si ten nejaký, čo to realizoval, plus tam máš vyčlenené priamo na tú facilitáciu toho projektu nejaké peniažky. Väčšinou tiež to nie sú milióny, ale keď to robí mládežník, alebo keď to robíš tak, že vieš, čo robíš, tak sa dá s tým privyrobiť, ale zase len to není primárna činnosť. Jedine, že by si tých projektov mal x, že viac. Áno, jasné. Treba povedať ešte k tomu, že mládežnícky parlament je skupina neformálnej mládeže, ktorá chce spraviť nejakú zmenu v meste alebo vo svojom okolí. Čiže vy dobrovoľne chcete niečo zmeniť, lebo keby to chcete spraviť za peniaze, niečo zmeniť, tak si na to založíte firmu. Alebo občianske združenie. Ako tam je dobré združovať týchto mládežníkov. Ono mesto chce, alebo malo by chcieť každé mesto združovať týchto mládežníkov do nejakých celkov. Toto im ponúkajú a dajú im väčšinou na to možnosti. Áno, keď to chceš posunúť na vyšší level, možno sa o tom budeme aj baviť, neviem tvoje otázky, tak áno, aj my máme model, ktorý nám pomáha naše aktivity robiť ešte o level, možno niekde trošku inde. Máme tiež svoj model mládežníckeho parlamentu, my máme hlavne komunitný model, samozrejme máme aj tak, že pomáhajú, jak sme si povedali v minulom diele, pomáhame mestu, dávame mu návrhy, námety, nápady, stretávame sa pravidelne, ale my máme hlavne komunitný model. A máme potom k tomu komunitnému modelu pre nás, tam do toho vstupujú ďalšie subjekty, ktoré tam aktívne pomáhajú na to, aby sme dosiahli tie požadované výsledky. Áno. Ďalšia otázka. Akým výzvam čelia mládežnícke parlamenty? Z osobnej skúsenosti viem povedať, že najväčšia výzva zo začiatku je hlavne dôvera vedenia alebo nejakej vyššej moci. Keď už je to študentský parlament na škole, na strednej alebo základnej, tak tá vyššia moc je väčšinou vedenie školy. Riaditeľka a zástupkyne. V prípade mestského parlamentu je to vedenie mesta. Sedí. Sú tam ešte nejaké ďalšie nástrahy, alebo... Tam je milión nástrah. Milión nástrah. Zopakujme ešte raz tú otázku, aby som ju správne poňal.
akým výzvam čelia mládežnícke parlamenty? Toto je tak široká téma. Ešte, že máme čas ju rozobrať. Toto, akým čelia výzvam. No tak ako, povedzme si na rovinu, veľa ľudí, alebo veľa parlamentov má problém práve s ľuďmi. Ano. Či už neaktívnosť, potom ono sa to snaží nejako riešiť, takže dajme potom, že by bola aj aktívnosť. Ale potom aktívnosť akej veľkej zložky. Potom pochopenie toho, že na vytvorenie nejakých aktivít možno nie vždycky potrebuješ mať veľkú partiu ľudí, len potrebuješ mať aktívnych ľudí, ktorí vieš ich správne nasmerovať. To je už potom také. Potom samozrejme áno, chceme, aby čo najviac ľudí došlo na akcie a treba si uvedomiť, keď robíme akcie, teraz to je jedno, že či robíme projekty, hento, tamto, ale keď robíme akcie, zoberme, že akcie vo všeobecnosti. Chceš, aby sa ti účastnili na to ľudia. Musí to byť do určitej miery interaktívne pre nich, aj zaujímavé, zábavné, volať, čo pre nich niečo viac tam musia cítiť. Čiže vytvoriť im takéto bezpečné prostredie, jednak jasné, ale bezpečné prostredie je veľakrát nudné prostredie. Čiže možno aj trošku adrenalínu do toho. Takže možno toto ešte také je, že čo by malo byť a zase niečo také zaujímavé, nejaké také úvodzovká háčiky. Prečo áno, prečo chcem byť, prečo áno, prečo, čo dostajem navyše, čo dostajem viac, ako samozrejme oni sami majú cítiť, že čo dostanú viac, že sa naučia hento tamto, nové skúsenosti, znalosti, ability, hento tamto, ale majú áno si povedať aj iné tieto veci. Na ďalšej strane, ďalšia taká čeliť problému ešte s tými ľuďmi je to, že ideme naspäť k alfa a omege. My nie sme organizácia ako mládežnícke parlamenty typu kultúrny dom a referenti kultúry. Áno. Referenti kultúry sú ľudia, ktorí sú platení mestom cez verejné peniaze. Áno, na to je kultúrna zložka mesta. My nie sme platení. To je prvá vec. My to robíme, lebo chceme to robiť, alebo nás to baví a vidíme v tom hodnotu. Sme dobrovoľníci. Áno, toto je inak obrovská dobrovoľnícka činnosť, tie mládežnícke parlamenty, čo sú. To je možno také. No ale ideme tu paralelu spraviť. Kultúrny dom platený je, má rozpočty úplne iného, diametrálne odlišné, ako majú mládežnícke parlamenty. Oni to sú dospelí ľudia, ktorí zarábajú peniaze za to. To je druhá vec, či veľa, málo, to sa baviť nemusíme, ale dostanú za to zaplatené a oni musia, alebo mali by vytvárať aktivity. Ale už ten výstup nemusí byť vždycky 100% v zmysle tom, že tam dojde vždycky na každú jednu akciu veľa ľudí. Toto je veľmi podstatné, lebo keď kdežto my, jak mládežnícky parlament, z vlastnej skúsenosti, keď poserem akciu, že by som ju s prepáčením, samozrejme, prepáčením sme na online priestore, ale ja niekedy si nedám akože servítku pred ústa, tak keď si zoberieme, keď sa to pokazí, tie deti, mládež, dospelí ľudia, oni majú tendenciu čiastočne stratiť dôveru v ten daný projekt a ono nie je vždycky hneď, ale postupne sa to začne nahlodávať a tam tí ľudia môžu odísť. Stalo sa to mnohým parlamentom po Slovensku, čo sme im aj pomáhali. Dovolím si tvrdiť, že niektoré aktivity, ktoré my sme vykonávali na začiatku, tiež sme možno podcenili a práve ale sme sa na nich poučili, ako to spraviť. A my hovoríme buď poriadne, alebo Vôbec, presne tak. A to, alebo žiadne. Že proste naozaj, buď chceme to spraviť a robíme to na 100%, alebo aspoň do your best, jak sa hovorí, robím to čo najlepšie, vždy sa to dá vylepšiť, alebo to nerobiť vôbec. To je taká jedna nástrah. Potom samozrejme financovanie je zaujímavé. Áno, ale treba povedať, že každý parlament má iné tie nástrahy, na to slúžia tzv. SWOT analýzy, čiže nejaké silné stránky, slabé stránky, príležitosti a nástrahy, práve že, alebo tieto výzvy, každý parlament môže čeliť niečomu inému. Niekto môže mať nedostatok ľudí, nazvime to personálu, nie je personál je platený väčšinou, nedostatok dobrovoľníkov, nedostatok financií a iný parlament zase môže byť dotovaný mestom, že mesto fakt chce, aby robili tie aktivity, alebo aby mali nejaký výstup, takže ich dotuje kľudne tými financiami, ale majú aj tých ľudí, ale zase tam tá aktivita nie je, lebo tí ľudia na to proste nemajú náladu alebo nie sú motivovaní.
Môže sa stať. A potom ďalších milión ďalších aktivít môže byť, napríklad doplníme, zmení sa koordinátor. Áno. My napríklad máme správcu položky. My koordinátora v Šali nemáme. My máme správcu položky, ktorý má na starosti čiastočne agendu mládeže a športu a zároveň my sme pod touto architektúrou sme my väčšinou, a čo je moderné, a začína to byť moderné v každom obci, meste, že je samostatne vyčlenená osoba, hlavne teda vo väčších, začínajú byť to aj v menších, samostatne vyčlenená osoba, ktorá má na starosti a má akože facilitovať, má sa starať o to fungovanie mládeže, či už v nejakých kluboch, či už v nejakých okruhoch ako mesta ako takého, a potom samozrejme by to mal spájať mládežnícky parlament. A má vytvárať, aj tá samotná osoba už má vytvárať aktivity. Potom už nastáva ďalšia vec, že či potom neprezentujeme výstupy osoby v mene, výstupy tej platenej osoby v mene parlamentu. To sa veľakrát stáva, ale samozrejme to je v poriadku, lebo nie každý má na to čas to riešiť a každý má ten iný model. Ale vždy je dobré, keď si to ten človek alebo tá organizácia prejde sama. Na ďalšej strane veľmi ťažké vybudovať niečo od nuly a hlavne to dlhodobo potiahnuť. Lebo keď chceme naozaj niečo kvalitné vybudovať, to trvá roky. A tie hodnoty v spoločnosti netrvajú za mesiac, za týždeň, ale roky sa budujú. Ďalšia otázka. Koľko času zaberá mládežnícky parlament? Mne osobne zaberá asi tak 3/4 voľného času, čo mám po škole. U teba je to asi oveľa viac, keďže... To je dosť, Miško, 3/4 voľného času, lebo to robíš asi naplno a baví ťa to, predpokladám. Určite. Povedzme ale taký bežný priemer. Bežný priemer dobrovoľného. Sú modely samozrejme parlamentov, ktoré majú model odmeňovať si za to, koľkokrát zdvihneš ruku, koľkokrát sa zúčastníš na všetkých povinných aktivitách. Ale taký bežne by som povedal, koľko voľného času. Ja tak polovičku, tretinu maximálne. Tam tí ľudia, ktorí sú tak normálne zaangažovaní, že teda naozaj nie sú úplne prepnutí, jak my dvaja, tak oni tie 3/4 času samozrejme asi venujú aj rodine, kamarátom, aj keď v tom parlamente sú samotne aj tí kamaráti a hlavne aj to sa tam nájde. Ale ja osobne mládežníckemu parlamentu, odkedy teda máme ten mládežnícky parlament, investujem veľmi veľa času. Dovolím si tvrdiť, že veľmi podobné číslo bude jak tvoje, si ty navrhol, lebo áno, buď to robíš poriadne, alebo to nerobíš žiadne. Presne, ale tu nastáva otázka, že či čistého času, alebo tak času všeobecne. Alebo čistého času určite, že rázne menej. Potrebujem byť aj doma, potrebujem sa najesť. Čiže čistého času v priemere, dajme za mesiac. Čiže vlastne ty, dobre tomu chápem, že ty nerozmýšľaš nad babami, ale rozmýšľaš nad parlamentom. V podstate. No tak to je dobré, Miško, ale som sa začal báť trošku. Ale aj na teba, vy sa samozrejme. No aj na mňa myslíš, áno. Dobre, Miško, ešte lepšie, nabíjaš. Ale keď to zoberieme z čistého času, tak nie za mesiac, opravím sa, ale za týždeň, v priemere komunikujeme dosť často aj cez týždeň. Aj my, áno, aj z našich. Takže by som povedal, že za týždeň priemerne tých 6 hodín určite. Môže byť, no. A to záleží, keď nadchádza... Niekedy áno, presne tak. Niekedy viac a niekedy naopak menej. O niečo menej. Náš model funguje zase každý model parlamentu, keď sa bavíme, funguje na inej báze. Niekto funguje na týždennej, niekto na mesačnej, niekto na razročnej schôdzi, niekto naopak chce sa stretnúť každé 2 dni. My to máme tak, že my máme z času na čas nejakú centrálnu schôdzu, kde sa stretneme s aktívnymi mladými, zároveň ale my sa vždy stretneme pred akciou. Čo je také, áno, pán kolega sa zasmial, lebo 5 minút pred akciou sa stretneme, deň, 2 pred ňou a povieme si koordináty, no ale predtým väčšinou už my robíme. My naopak si povieme, čo kto má robiť, vymyslíme aktivitu, povieme si, čo kto má robiť, to spraví a potom pár dní pred akciou sa stretneme a my ju realizujeme. Je tak? Áno. Alebo chceš, inak to myslíme? Ja som sa za to zasmial, no, lebo... To je ďalšia otázka, že čo sa očakáva od zasadnutia, alebo koľkokrát sú do roka, že ako to máme my. K tomu sa dostaneme. Sme predbehli dobu. Áno. Ale koľko času teda zaberá mládežnícky parlament? No, čistého času do tých 8 hodín, ale záleží, či nejaká akcia nadchádza, alebo či je nejaký útom. Áno.
Ako ono to není, keď si to vypriemerujeme na 7 dní, to je tak hodinka denne, ako No, to hej. hodinka a pol, že to nie je také nebezpečné, alebo naopak jeden deň nič, druhý deň vetri, ako nie je to také nebezpečné, ale naozaj to je jak s krúžkovou činnosťou. Presne Áno. tak, keď aj ideme hrať na nejaký hudobný nástroj, tiež sa chodí 8 rokov minimálne na hudobnú, ak chcem mať nejakú tú graduáciu a potom môžem následne jednak aj niečo sa naučím a mám tam nejaký ten pravidelný cyklus, lebo jedna vec je motivácia, druhá vec je disciplína. A v tomto prípade Miško práve ukázal, že tá disciplína minimálne u ňoho, samozrejme aj u našich ďalších členov je, lebo tá disciplína je presne to, že dobre, ja nie som namotivovaný, že len jedenkrát urobím tú akciu, ale ja som ochotný urobiť 150 za sebou intenzívne. Samozrejme tá motivácia, tam je dobré mať do tej disciplíny, že ti príde tá To je motivácia. zase ďalšia otázka. Ty kokso, tak toto je sila. Dobre? My to predbiehame dobu. Dobre, ale tak musím to už dokončiť a potom zopakujeme si ešte raz, že proste tá disciplína, keď je v kombinácii s motiváciou, ja si myslím a ja viem, že to reálne je úplne tá najlepšia situácia, že naozaj nájdem si tú motiváciu, čo ma v tom motivuje, to nám robí tie míľové kroky a disciplína mi zabezpečí ten chod. Áno. Takže čistý čas sme si povedali a taký ten všeobecný, že kedy rozmýšľam nad nejakou aktivitou alebo nejaké plánovačky, predplánovačky, ešte predtým, ak sa začne písať nejaký projekt alebo začne sa plánovať nejaká akcia, a že už len od toho nápadu, keď sa vlastne začne počítať čas, tak je to minimálne jeden celý deň v týždni. To rozhodne. To podľa mňa niekedy aj viac, že tých 24 až 30 hodín týždenne To rozhodne. myšlienkami určite. Áno, ak sme si povedali aj v predchádzajúcom diele časti, že naozaj ku každej jednej hodine aktivity minimálne 10 hodín prípravy. Hej. Minimálne. To je jedno, že čo robíš, ako robíš, tam proste je. To je druhá vec, že keď to rozdelíš na ľudí, rozdeľuj a panuj, to neznamená, že nerobíš nič, to znamená, že rozdelíš to spravodlivo, vieš, kto čo robí, vieš, kto na čo má, naopak, kto na čo nemá, tak tomu nedáš. Mám taký jeden zo života príklad. Môj učiteľ na strednej škole vždycky rád hovorieval, že proste treba kuchára nechať variť a murára murovať. Lebo urobíš to opačne, nič nebude dobré. Presne tak. Každý robí, čo vie. Áno. A to je za mňa asi najlepší spôsob, ako rozdeliť tú prácu. Áno. Samozrejme, keď... Dobre sa naučiť nové, to si chcel povedať, nové veci, ale potom už zistíme, v čom mi ide a čo mi až tak nejde a v čom naozaj treba podporiť. Áno, ale čo je taká vec, ktorú si veľa ľudí nevšíma, že nemôžeš úplne všetko rozdeliť. Že niektorá robota, ktorá proste zostane a vieš, že zostane, lebo nemôžeš dať tomu a tomu človeku toľko a toľko roboty. Už po niekoľkých rokoch praxe teda s ľuďmi to vieme, že niekedy proste aj tej hlave toho nápadu, tomu organizátorovi nezostane nič iné, len proste... To je zodpovednosť za odvedenú prácu. Áno, niekedy aj tých 50 až 60 alebo viac percent tej roboty proste zostane. Niekedy áno. Plus, keď máme nových členov, na nich sa ide postupne. Áno. Aj to sa nám stalo. Tu máme toľko príkladov zo života. Tam si raz pamätám, ešte bolo covidové obdobie, nerád sa k tomu vraciam, ale je to tak. Mali sme covidové obdobie, zavolali nás na partnerstvo. Však si tam aj bol v konečnom dôsledku, možno si aj na to spomenieš. Boli sme tak, že zase dobrá partia, všetko dobré, nazbierali sme asi 10 nových členov, ako to je dosť na to, že chceli sa ich zapojiť. A mali sme tak, že my sme robili pre mládež a mladú mládež, čiže deti, sme robili podujatie v nedeľu, vajíčko branie sa to volalo. Veľmi pekná aktivita na Veľkú noc. My sme to poňali tak fakt zaujímavo, aj edukačne, aj festivalovo, že mali tam viaceré tie možnosti, podvojný program, že tam bolo viacero tých alternatív, čo sa dalo robiť v rámci toho dňa. Bolo tam viacero aktivít, ktoré prebiehali súbežne, alebo sa potom na seba nadväzovali, čo ako je veľmi pekný taký koncept spraviť. Ale deň predtým, alebo dva, to budú piatok, to bolo po obede, od 3. do 5. robilo niečo podobné aj mesto. Zavolali nás tam,
Zavolali nás tam, neviem, či už si toto začínaš matne spomínať. Zavolali nás tam. Ja som tam teda doniesol mojich namotivovaných, lebo sme ich namotivovali. Jaké to je úžasné s tým parlamentom, jaké to bude bomba, jaké to bude všetko fakt zaujímavé, tá hype, všetko, bude tá atmosféra veľmi dobrá. A na konci celej situácie vyspíslo z toho to, že áno, atmosféra bola dobrá, ale v nedeľu nie piatok. Lebo v piatok sme boli pomáhať a piatok proste sa negarantovalo nič. Proste tam tá kvalita toho podujatia nebola na takej úrovni, na akú sme zvyknutí. Hudba, vizuál, efekty, ľudia a strava, pohostenie, celý ten manažment, tá atmosféra, ktorú vytvoráš v tých ľuďoch, či už tých realizátoroch, alebo tých ľuďoch, ktorí prídu, návštevníkov, to ako je úplne nebe a dudy, neporovnateľné. No a sa nám stalo, že my sme z tých 10 sme asi o 7 prišli. Potom tých 3, 4, ešte jeden prišiel naspäť, sa nám podarilo čiastočne zmotivovať, ale už nikdy tie projekty, lebo nazvime to tí ľudia, ako keď že chceme ich transformovať trošku, pripravať do toho života, dávať im nejaké skúsenosti. Tie projekty už nikdy neboli tak efektívne a dobré, jak s tými ľuďmi, ktorých sme dostali od začiatku hneď od prvého krátu k nám a bolo to tá prvá emócia bola dobrá a pozitívna. Tá prvá emócia, prvý nápad, prvé zapísanie sa je vždy najlepšie. Áno. Proste tá prvá emócia predáva. Áno. Napríklad aj v škole to je tak. Keď si zoberieme, že jak sa zapíšeš na strednej škole prvý deň, prvý týždeň, prvý mesiac, tak ťa majú celé 4 roky. Keď si blbec, tak budeš blbec. Keď si vymýšľaj, tak budeš vymýšľaj. A veľmi ťažko to opravíš. Ale to je aj povedzme, že na učiteľoch, že tak, ako sa budú prezentovať prvý deň v tej škole, keď nastúpia, že nový učiteľ napríklad, alebo pred novou triedou, tak ako sa prvýkrát odprezentujú, tak si ich tí žiaci budú pamätať. Niečo naznačuješ? Rozhodne nie, skôr som počas toho... Som učiteľ, už sme si to povedali v predchádzajúcom diele. Skôr som počas toho myslel na to, že aj tie prezentácie, ktoré robíme na rôznych konferenciách alebo radách s ostatnými parlamentami, tak počas tých prezentácií snažíme sa predať, nazvime to tak, ale tú emóciu. Áno, pocit, myšlienku. Áno, tú myšlienku, že tak, ako to odprezentujeme prvýkrát, tak už si nás zapamätajú. Je tak, dobre hovoríš. A to aj pri firmách tak je. Tak, ako sa odprezentujete na nejakom pohovore, tak si vás zapamätajú, zapíšu a tak budete. Áno. A to aj pre firmu ako takú. Áno. A zase len napríklad toto je prepojenie s praxou, čo sme si povedali aj v predchádzajúcich dieloch, prepojenie s praxou, že toto je práve to, že naučím sa predávať tú emóciu, naučím sa predávať to, čo vlastne reálne chcem povedať, lebo veľa ľudí chce to povedať, ale nevie ako. A práve aj tu je to tréning, jak sa hovorí, ťažko na cvičisku, ľahko na boisku. Realita je taká, že obidve je to náročné, ale minimálne mám nejakú tú základnú skúsenosť, čo mám alebo čo môžem očakávať. Už realita je potom vždy trošku iná, ale keď neskúsiš, nevieš, keď nemáš šancu, keď proste neurobíš nič, tak zase len, jak sme si povedali minule, nevystrelíš, netrafíš. No, tak nevystrelíš, nedáš gól. Áno, je tak. Keďže toto video bolo moc dlhé, tak sme sa ho rozhodli rozdeliť na viacej častí. Dúfam, že to pochopíte. Ďakujeme.